podložka. Co to je podložka? Dobrý! A 31.3. posledný deň v marci a na tento termín sa Základná umelecká škola a oddelenie kultúry a mesto Žarnovica rozhodlo usporiadať druhý ročník súťaže Žarnovické pódium 2017. Tam sme prihlásili 15 hudobných skupín z celého Slovenska. Tento rok ich je trošičku menej, je len 8, ale ja si myslím, že to vôbec nebude brániť kvalite tých hudobných skupín, ktoré budú tu. Predstavila porotu, ktorá bude tento rok rozhodovať. Najprv by som začala ženou Patrica. Dovolte mi, aby som vám predstavila herečku, speváčku, modelku Kristínu Mečko. Bošela. A jeho brat, Robo Bošela. Ďakujem pekne za mikrofón aj za slovo. Teda ja nebudem zdržovať, len za Základnú umeleckú školu vás tu chcem všetkých privítať. Chcem poďakovať aj mestu za to, že sa nám podarilo otvoriť aj tento druhý ročník Žarnovického pódia. Všetci pekne vítajte, zišlo sa vás tu aj napriek tomu, že oproti minulému roku je tu trošku menej tých súťažiacich, tak dosť. Užite si to. Držím palce. Samozrejme prvou kategóriou, a to je kategória do 15 rokov, takže ja poprosím hudobnú skupinu Alarms, Základná umelecká škola v Beli. Yeah.
všetci ďakujeme, že ste tu zostali, neušli pred hodnotením. Predtým, ako vyhodnotíme samotnú súťaž, a k nej sa vyjadrím až neskôr, keď budeme vyhodnocovať, ďakujem všetkým. A aby ste sa neurazili, tak aj niečo zahráme. Kapiel Žarnovické pódium získava Red Devo Junior. Poklesk. Gratulujeme k tretiemu miestu. Dubeník. Gratulujem. Ako vravím, je možná alternatíva, že by sa nikto neumiestnil na treťom mieste vôbec. My sme mali nejakú hranicu bodovú, cez ktorú keby sa nedostala táto kapela, tak tretie miesto ani nie je. My sme im dali iba cenu za úvod. No ako sme vraveli, niektoré miesta teda vyhlásené neboli, takže sme sa rozhodli, že prvé miesto udelíme Limetkám. Takže Limetky, prvé miesto v kategórii A1. Pozvúďte ich ešte. Pri Limetkách sa nehodnotilo len hudobné prevedenie, ale zaujalo nás aj výzor, image, na ktorom teda akože dali sme na ňom záležať. Veľmi sa to práve k ním hodilo, zelené Limetky. Autorská pieseň a vynikajúci spev. Takže ja si myslím, že jednoznačne ako naša osobná najdôležitejšia cena. Možno nehovorím úplne za kýku, neviem, to je pre teba najdôležitejšia cena. Ale pre mňa je to najdôležitejšia cena, pretože
Jeden nahrávací deň v štúdiu Molča Records, profesionálny mixer a mastering, promo fotenie. To za to bude, za to hrubko. Toto je vlastne taká naša najosobnejšia cena, cena poruty. No. A teraz komerčne dramatické. Určite, toto je najdramatickejšie. Okay. Ale tu špeciálnu cenu. To dlho drží, vieš. Tuto špeciálnu cenu udelujeme skupine, pochopiteľne. Udelujeme skupine, o ktorej si myslíme, že má najväčší potenciál z hľadiska autorskej skladby, z hľadiska nejakého budúceho prínosu, z hľadiska môjho osobného pohľadu. Dobre, ja som sa rozhodoval medzi Virvarom a Silence. Dobre, takže ostatní bohužiaľ určite smutní. Takže toto som úplne prekazil, akože milionár, nič. Toto je také napätie, že to sa môže krájať. Ja osobne som tu dnes skupinu Silence dosť potopil. Ale oni vedia prečo. Za to sme im dali autorskú odmenu. Mám pokračovať? Lebo sa nám páčila ich skladba. Skupina! Kto? Virvar! Ešte sa teda uvidíme, inak by sme sa nie. Gratulujem. Kde je? Tu máte. A tu máte tú cenu, áno. Ďakujeme všetkým zúčastneným kapelám, boli ste úžasní, radi sa s vami stretneme a budeme sledovať váš umelecký vývoj. No ešte s mojím, pokým si to pošleme.